Já vás zase zdravím. Ten čas letí, co? Advent, za chvíli Vánoce, možná dárky. No, hlavně, aby to nedopadlo jako minulý rok, to byla katastrofa. No, myslíš ti papuče, že? No. Ale neboj sa, tento rok mi od teba stačí len tvoje typické vianočné koláče a nič mi kupovať nemusíš. Páňu, som rád, že ti chutná, ale vánočnímu nakupování sa stejne nevyhneme. Rôzne hračky pre deti. Ale i hračky pro dospělí. Pravdou je, že v obchodoch nebol nikdy taký veľký výber rôznych vecí, či už potrebných, alebo úplne zbytočných. Ale nás farnice zajímá spíš to, jestli v tom či onom dárku se nenajdou třeba toxické látky. Takže jde hlavně o zdraví? To taky, ale nejenom to. Jde o to, aby se nebezpečné látky nepoužívaly zbytečně a aby se nedostávaly k nám domů a do přírody. No a taky, aby neohrožovali lidi, kteří pro nás všechny ty dárky vyrábějí. Tak to je super, že v Arnike máme takúto užitočnú vec, tá na rozdiel od našich očí, dokáže odhaliť toxické látky. Tak to by sme mohli promieriť tady ten dárek, čo som pořídil k Vánocům. No tak sa na to pozrieme. Náhodilník, pekný, tak uvidíme, čo na to náš prístroj povie. Kadmium, Kamil. Príliš veľa. Tak ja pôjdu radšej upiť to cukroví. A vy sa môžete pozrieť na arnika.org, na čo všetko sme už prišli a čo všetko sa nám podarilo odhaliť vďaka tomuto prístroju.